štúdia realizovateľnosti bude rozhodujúca potom z hľadiska financovania, z hľadiska toho, do akej miery tento projekt bude sa budovať. Chcem hneď vylúčiť akékoľvek pochybnosti o tom, že by mal prísť kvôli tomu niekto o prácu, práve naopak. Prekladiska, ktoré dnes máme na slovensko-ukrajinských hraniciach, budú plne využívané, pretože sú určité typy materiálov, ktoré bude treba prekladať. Naopak, pri výstavbe, ak teda dôjde k takejto dohode medzinárodnej, stovky, tisícky ľudí dostanú novú prácu, ale predsa len je to dlhodobý projekt, najprv musia padnúť definitívne rozhodnutia z hľadiska štúdie uskutočniteľnosti.